Konferencia pohrebných služieb na Slovensku s medzinárodnou účasťou sa už tradične konala začiatkom mája v priestoroch kongresovej sály hotela Bratislava. Prednášky mali prítomní možnosť doplniť svojimi otázkami hneď po ich odznení. Samotnému otvoreniu konferencie sme venovali toto prvé video. O moderovanie konferencie sa staral Patrik Jager. Vážené dámy, vážení páni, milí hostia, dovoľte, aby som vás teda oficiálne privítal už na 3. ročníku Medzinárodnej konferencie pohrebných a kremačných služieb. Som rád, že sa po roku stretávame v tom istom dátume na tom istom mieste, pretože naozaj je stále o čom hovoriť. No a je dôležité diskutovať o témach nielen tých profesionálnych, ale aj tých o možno ľudských témach, o tom, čo sa týka všetkého tej práce okolo vás, ktorú vy teda robíte, ak ste v prípade z pohrebných služieb alebo možno z toho odvetvia, či už samosprávy, úrady alebo teda nejaké štátne inštitúcie. Ako prvého po mojej pravici vítam predsedu Slovenskej asociácie pohrebných a kremačných služieb, pána Ladislava Stríža. Podpredsedu asociácie, pán Vladimír Eker. Taktiež po mojej ľavici pán Michal Katreniak, podpredseda asociácie. Tak, páni a dámy, ja si myslím, že môžeme začať. Pán Stríž, úvodné slovo. Zapneme mikrofón. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne za slovo, ja vás ešte raz vítam na tejto konferencii. Som veľmi rád, že ste prišli v takomto hojnom počte. Každý rok máme o čom diskutovať, je to zaujímavá téma. Ešte bližšie mikrofón, no dobre. Je to zaujímavá téma, úvodzovka téma, ktorá sa nás týka všetkých pohrebákov, či už sa jedná o medzinárodné prevozy, či už sa jedná o pochovávania, či už sa jedná o krematória a tak ďalej. V rámci tohoto sú pozvaní naozaj odborníci, ktorí sa tomu rozumejú. Určite bude padnúť otázky, ktoré celý rok nejakým spôsobom pristanú na našom asociačnom stole a riešime to s kolegami, či už je to úrad pre dohľad, alebo hlavná hygiena, alebo všetky tie ostatné veci, ktoré s tým súvisia, živnostensky a tak ďalej, ministerstvo školstva. Ja ešte raz ďakujem. Sú tu naozaj problémy, ktoré musíme riešiť a ja si myslím, že do budúcna my už sme na toto téma diskutovali na úrade pre dohľad. Do budúcna musíme vyriešiť transport zosnulých medzištátneho charakteru, kde teda budeme musieť trošku viacej kontrolovať tie pohrebné služby, ktoré vyvážajú, zahraničné pohrebné služby, ktoré odvážajú tých zosnulých, lebo tamto chýba táto kontrola. My sme sa zhodli na nejakom procese v rámci toho celého systému, takže aj toto bude do budúcna nejaká téma, ktorú musíme nejakým spôsobom riešiť. Dobrý deň prajem, ja vás tu všetkých srdečne vítam, jak Slovákov, Čechov, dokonca máme tu zástupkyňu z Talianskej asociácii s manželom a s jej kolegyňou, ktorí sa venujú repatriácii, takisto pohreb, čo sa týka teda samotnej repatriácie, a ako asociácia majú založenú v Taliansku, takže ich takisto srdečne vítam. A budem veľmi rád, keď si tu rozoberieme určité témy, pretože naozaj máme o čom hovoriť. Je to veľa, jak na hygienu, tak na ministerstvo školstva, na naše zákony, na všetko. Myslím hlavne v tom smere, že čo sa týka pohrebných služieb a správy cintorínov. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán Katreniak. Dobrý deň, ja by som chcel tiež privítať, v podstate som rád, že sa stretávame v takomto počte, že vlastne je záujem udržiavať tie pohrebné služby na úrovni, s tým, že vidím tu pána predsedu úradu pre dohľad, pána riaditeľa, zástupcov z krematória, takže určite si treba vymeniť tie názory, tie poznatky a udržiavať to pohrebníctvo na fakt, že európskej úrovni, nie tak, ako to bolo také. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne.
Ono samozrejme vždy sú témy, o ktorých treba teda rozprávať a vždy je dobré napredovať a nepochybne aj v tomto odvetví je toľko tém, o ktorých sa dá rozprávať a myslím si, že dnes to tu presne odznie, pretože to, čo sa týka tej poslednej rozlúčky alebo toho všetkého okolo, vždy je to jednoducho téma, alebo respektíve niečo, čo sa dá urobiť len jedenkrát a každý z vás to